Takže čau ľudia, je tu ako si postaviť dom z prúd z dreva a z prúd z dosiek. Užite si video. Samozrejme, nenútim vás, aby ste robili domy presne takto. Môžete si urobiť dom podľa svojej fantázie. No čo? Jaj. Môžete si kľudne pridať aj okno. Je to na vás. Aké veľké, kde a či si ho vôbec pridáte. Je na vás, či tá strecha bude špicatá alebo nie. Moja bude. Samozrejme, pridajte nejaké osvetlenie. Tu je pár tipov. Prvo, v dome položíte na zem nejaké svietiace bloky a zakryjete to kobercom, ak chcete, aby to nebolo vidno. Máme ešte ďalšie tipy. Môžete použiť aj klasickú fakľu. Alebo môžete iba svetlo dať hore. Ak chcete, aby to vyzeralo, že visí, čo urobím ja? Tak, použite chain. Dajte ju na vrch. A položte na to svetlo. Položite pod to svetlo a bude to vyzerať, že visí. A pred domom môžete použiť také klasické torčky. Nemusíte, ale vyzerá to cool. Tak, ešte pridáme nejaké pekné dvierka. Ja si vyberiem, čo sa hodí k mojej téme. Takže spruce door. Bum, máme takéto pekné. A vznikol len takýto pekný dom. Teraz, čo sa ráta? Interiér. Mám tu pár typov interiéru, ktoré vám môžem zrazu si ukázať. Najprv tu máme prezývčí interiér. Môžete ho mať aj v iných typoch, napríklad takýto. No. Môžete mať aj ďalšie typy. Ďalší je čarovný typ a ešte môžeme mať aj luxusný. Ale môžete urobiť viac. Nehovorím vám, že iba tieto tri sú. Sú ďalší, čo ja viem,
Alebo si to môžete urobiť podľa môjho štýlu. Ako som to ja urobil. Tak, dúfam, že som vám poradil s týmto videom a... Dovidenia!